Ďalšie video od Pythona 9 po dlhej dobe v takomto opustenom kryte. Funguje tu elektrina, všetko. Možno aj ohrievač bude fungovať a to dúfame, bo to chceme prespať. Kokos, ale ozaj je tu všetko, aj obleky. Toto máš ten filter do plynovej masky, ne náhodou? Filter? No. Není na vodu? Alebo na vodu? Filip, to je na vodu. Však toto je kniha údržby, ale naposledy tam je, neviem vám poviem, 1988 naposledy, no. Alebo 1990. Tu už asi sa o to dosť dlho nestarali. Ale máš to riadne zachovalé, však tu máš aj proste topánky, všetko. Koľko masík je proste v tých taškách. Gumaky, keby chceš. CM3. No, ešte aj gumaky. Kamo, aké masky. Jo. A úplne proste zachovalé. To je pre deti maska, ne? Táto ešte, je to možno, že hej, no. To je detská maska, však pozri sa na tú veľkosť. Tam hore taká krabica, ktorá vyzerá ako keby zbraň tam mala byť. Jak na pušku. Je to sú asi z duchovky len. Ona to je podľa no. A tak to vôbec máš. Počkaj, Skús dole. To možno... Vypri to. Čo sekundu, čo? Že by... proste internet, aj signál, aj všetko. Lebo to na ne podzemou, vieš. Ale tuto bol asi kyslík v tomto. A to ťahalo do tej masky. No do tejto. No? Tak to ešte zuchovečka. Také masky. Také pre deti proste. Ale brutál akože. Minimálne 100 plynových mask prosím. Nie, toto máš podľa mňa obedárik, vieš, na obed. To dávali vojakom, vtedy sa mi zdá. To je hrnec. Hej, no tak áno. Kokos, ale... To by sa malo otvárať niekde... Počkaj. Iba takto. Mám v ruke GoPročku. To takto ukážem. Sranda, čo? Ale potom musíš dať nejaký plynový verš. Áno. Hej. No dobré, ten radiátor, chlapci.